Počúvate stále Fan Rádio, my sme Junior a Marcela, prezradíme vám, čo sa nám stalo včera. Mali sme zaujímavé stretnutie s americkou spisovateľkou, psychoterapeutkou a autorkou metódy alebo terapie Cesta, čiže Journey. Ona sa volá Brandon Bays a pýtali sme sa na tú jej celú cestu, aj metódu, aj tú knihu, aj tú metódu. Práve životný príbeh Brandon Bays je na nej mimoriadne zaujímavý. Začal sa v roku 1992, kedy jej diagnostikovali nádor, ktorý už mal veľkosť basketbalovej lopty. When I got diagnosed, I was already in the field of complementary medicine and had been certified in very many areas. But the truth was I was doing everything I believed in. I was, eating organic food, vegetarian. I'd been doing at that point 19 years I'd been a therapist, and so I was a certified kinesiologist, certified in medical hypnosis and in NLP and all these different areas, and yet I still got ill. Brandon potom využila svoje vedomosti z oblasti liečiteľstva, urobila zmeny v životnom štýle a hlavne riešila psychické príčiny svojej choroby. 85% of all illness has an emotional basis. And so it's known now, and they can watch this in a lab, that if you feel a strong emotion and you repress it, it releases a biochemistry into your bloodstream which will go to certain cell receptors and block them. And it renders those cells incapable of communicating with the rest of the cells. And if over time illness is going to happen, it's going to happen where the cells are blocked. Na základe svojich vlastných skúseností postavila Brandon Bays terapiu nazvanú Cesta, ktorá je schopná riešiť zdravotné problémy a pomohla jej k tomu práve jej diagnóza. Brandon Bays je veľmi zaujímavá žena, mám na mysli jej príbeh, ktorý prešla. Áno, musím povedať, že nás jej návšteva obohatila. We are awakening to the calling of the mystic. Awakening in the flowering of the heart. Everybody here melting into presence, overflowing effervescence, rising in love. Veľmi sa teším, že prišla dáma, ktorá na Slovensku už bola a ešte teda príde kvôli seminárom a je to dáma, od ktorej som si prečítala jednu knihu asi 3 roky dozadu. Tá kniha sa volá Cesta. A aj keď teda mám to šťastie, že v mojej rodine a blízkej rodine sa nejaké intenzívne náročné ochorenia neudiali, ale pochopila som, že človek môže svoje nejaké problémy riešiť svojou cestou do vlastného vnútra. A takto sa vyliečila táto dáma z rakoviny a vlastne jej cesta, ako sa to už volá po anglicky Journey, sa stala liečebnou terapiou asi po celom svete. No a dnes je večer trochu inak, takže dámy a páni, Brandon Bays. You chose Bratislava to come here. Vybrali ste si Bratislavu, aby ste sem prišli trošku porozprávať o svojej ceste, to talk about your journey. A asi by sme mali začať od píky pre tých, ktorí netušia, ako to funguje, aká je toho podstata. What's the point of the journey? The journey isn't just about physical healing. Cesta nie je len o fyzickom liečení. It's really about getting real. Je to o tom, aby sme sa dostali k pravde. It's about going inside yourself and finding. Aby sme išli do seba a našli. And opening into your own truth. Aby sme sa otvorili vlastnej pravde. Into the love that's inside yourself. Aby sme sa otvorili tej láske, ktorú máme v sebe. In a very real way. Clearing what's stored inside your body. Vo veľmi pravdivej ceste a v praktickej verzii. So that the body and the being can heal and you can start living. A potom začnete žiť, keď sa vyliečite aj mentálne, aj fyzicky. Naozaj autenticky. A začne žiť to skutočné vaše ja. Ono sa to nezrodilo z nejakej teórie. Ale zrodilo sa to z ľudskej skúsenosti. A videla som, čo funguje a videla som, čo nefunguje. And so part of the gift of my own journey is I found a way for all of us
to go on a journey inside. Takže ja som vlastne našla spôsob pre nás všetkých, ako ísť dovnútra a nájsť vlastne to, čo zablokovalo tie bunky, to find what blocked your cells. Yes, to find this, what is called the cell memory. To, aby sme to, čo nazývame vlastne pamäť buniek. Everyone has some blocked things in themselves. Sure. Určite. A mali by sme možno to začať riešiť skôr, než príde basketbalová lopta. Maybe we should try to solve it earlier than the basketball appears. I do a journey process once a week. Ja robím cestu každý týždeň. I never want to be so arrogant as to think I've got it all handled. Ja nechcem sa nikdy tváriť tak arogantne, aby som vyzerala, alebo aby som si myslela, že už mám všetko vyriešené. I'll be a student of life to the day I die. Budem študentom života až do momentu, kým zomriem. Takže máme prvý kontakt s cestou. Ďakujeme veľmi pekne jej autorke a za to, že sa nám zdôverila so svojím životným zážitkom. Ja si nechám podpísať knihy. Tento potlesk patrí Brandon Bass. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Yes, Brandon Bass je pre mňa hlavne priateľ. Je to moja dobrá kamarátka. A preto ten vzťah je vrúcný. Je to učiteľ zároveň a je to zároveň priateľ. Učiteľ v tom, že nikdy sa nesnaží nič učiť. Len tým, ako sa správa úprimne k sebe samej a tým pádom aj ku mne alebo k ľuďom, s ktorými rozpráva, tak ma toho veľa učí. Učí ma v podstate žiť v autenticite. V autenticite k vlastnej emócii, ktorá je vždy prítomná. Berie vždy ohľad, pretože ona vníma ľudí z tých hĺbších sfér. Prehliada tie egohry, prehliada povrchové nálady, ktoré nie sú podstatné. Vie hovoriť k podstate. Dostal som sa k tomu cez jedno odporúčanie. Navštívil som práve seminár, ktorý bol vtedy so Simonou Wenger, čo je následovnička, v podstate prezentérka, následovnička Brandon Bass, a tam som začal na seminári Intenzívna cesta. Ja som mal vtedy diagnostikovanú ulceróznu kolitídu. Naši, alebo klasickí doktori klasická medicína to charakterizuje ako nevyliečiteľnú chorobu. A v podstate aj na príbehu Brandon Bass aj na tom seminári som pochopil, že také niečo ako nevyliečiteľná choroba až tak neexistuje. Z mojej skúsenosti cesta je vhodná v podstate pre každého. Pre každého, ktorý chce niečo skutočne zmeniť a skutočne niečo dosiahnuť. Ľudia po celom svete metódu cesta praktizujú. Na sebe, na druhých. Potenciál tam je a častokrát ho nevieme prejaviť. Tak aby sme ten potenciál, ktorý je v nás, vedeli lepšie prejaviť. Aby sme ho žili, aby sme ním boli vyslovene. To je Brandon Bass. Jednoduchý človek, ktorý sa dostal v podstate bytia a chce to šíriť ďalej len preto, že vlastne inak nemôže. Sú klienti, ktorí majú rôzne zažívacie neliečiteľné choroby, ako je povedzme ulcerózna kolitída, Crohnová choroba, máme tu celiakiu, z ktorej som sa ja sám vyliečil a tak ďalej. Jednoducho preto, že to pomáha, že to skutočne vie vyriešiť čokoľvek. Ten samotný proces na klinike je veľmi jednoduchý, nie je to psychoterapia, nie je to hypnóza, nie je to meditácia, je to všetko z toho. Ten terapeut sa vždy prispôsobuje klientovi. On ho nikde nechce dostať, on ide za ním. Človek sedí s vystretým chrbtom, preprúdenie energie a s nohami na zemi, s zavretými očami sa sústredí na to, čo počuje práve od toho terapeuta. Ja osobne túto metódu pokladám za najjednoduchšiu a najhlbšie idúcu metódu, ktorá je schopná skutočne odstrániť akýkoľvek psychický, akýkoľvek fyzický problém. Keďže ja som od nej čítala Cestu ešte nejaké 3 roky dozadu, tak som si povedala, že to musí byť nesmierne zaujímavá osoba, čo teda bez pochyby aj je. A čo som zistila teda aj včera v divadle. Mňa na nej asi fascinuje pochopiteľne ten osobný príbeh, ktorý je veľmi silný, a tie množstva ďalších príbehov, ktoré sú rovnako silné a ktoré sa vlastne od tej jej skúsenosti odvíjajú. A vôbec ten princíp tej cesty do seba, že ľudia, keď majú nejaký problém, tak sa to snažia riešiť externe alebo zmeniť niečo vo svojom okolí.
Veľmi sa mi páčila meditácia, tá praktická časť. Bolo to ako veľmi pekné, že proste nebolo to len o teórii a tom. Mám z nej veľmi príjemný pocit. Je veľmi otvorená, veľmi priateľská a taká... Dá sa k nej ľahko prísť, je to taký človek, nie je to proste taká tá celebrita s tou svetožiarou nad hlavou. Tým, že som sa k nej mohla dostať aj tak úplne blízko, že mi podpísala knižku a stisla ruku a pocitila som naplno to ako žiari, ako tá láska ide z nej, čo sa nedá vidieť cez kameru alebo počuť cez rozhlas. No len ma to utvrdilo v tom, že všetko, čo robím, nezávisí od vonkajšieho prostredia, ale priamo odo mňa. Ale tak dúfam, že mi k tomu pomôže aj tá knižka, čo som si kúpila a rozmýšľame o tom kurze teda. Pokúšala som sa vniknúť do toho oslobodenia, ako to ona prezentuje v tých svojich knihách. Lebo na pleciach toho mám strašne veľa a tie všetky vrstvy, keď dám dolu, tak budem najšťastnejší človek. A dúfam, že sa mi to s jej pomocou podarí. You know, when I first came to Slovakia, I was very moved because I did a bookshop talk. And I thought maybe 30, 40 people come because it's a bookshop, you know. And I got there and 200 people had come and it filled the whole bookshop and all the stacks, all the places where the books were. And everyone, they were hanging on every word. And I realized there's such a strong thirst here in Slovakia for the journey work. And so I felt drawn to come back and serve here and offer the work. Brandon Weiss, tak jak já vnímám, Brandon je úžasná osoba, která našla napojení na sama sebe, na svůj vlastní vnitřní potenciál a z toho potenciálu se naučila hovořit. Z toho potenciálu se naučila žít a naučila se sdílet sama sebe s celým světem. A v tom je její kouzlo a v tom je její obrovský odkaz, který my ostatní můžeme přijmout, začít žít podobně, jako žije ona, ze své vlastní pravdy, anebo to necháme být a můžeme žít v tom, co jsme si ve životě zvolili. Pre mňa osobne v podstate tá aj práca znamenala veľkú zmenu v živote. Pretože tým, že som s ňou stretla a mala som možnosť poznať vlastne tú cestu, tú terapiu, tak som mala možnosť strašne veľa vecí v svojom živote zlepšiť a zmeniť. Takže pre mňa to bolo, ako keby som sa znovu narodila, ako keby som mala možnosť nánovo svoj život žiť. Tak je to pre mňa vo všetkom, vo všetkých oblastiach. Veľká podpora a pomoc. Veľmi inšpiratívny človek, ktorý ma postavil na moju cestu, ktorý mi ukázal úplne iné rozmery života, úplne iné ponímanie života. A dotkol sa všetkých oblastí mojho života. Zmenil mi kariéru, zmenil mi osobný život, vzťahy, takže pre mňa je to absolútne človek, ktorý je hlboko zakorenený v mojom srdci. I'm so thrilled. The Slovakian people are very deep, and there's a big heart, an extremely sharp, questioning, skeptical mind, which I appreciate because I'm from New York, and we happen to be very skeptical. So I'm very, very happy to be in Slovakia. My prayer for people is they don't wait until they get a wake-up call like I got. I wasn't given a lot of time, you know, and suddenly I was on this radical healing journey. And my prayer is that people give themselves their wake-up call now. 85% of the people that come to the Journey Intensive have no illness, as they're just aware that there's more to life, that they're missing something, that they're blocked in some way, they're stressed at work, they feel that they're depressed, they're in a relationship and they can't fully connect with their partner that they love, and they can't feel their partner's love. They go to work and someone says a criticism to them and they feel like they feel worthless. And so they're aware that there's something blocking them from getting access
to their own greatness, to their own divine potential. So usually the people that come to the journey actually have very successful lives, and yet they recognize that there's more to life, that there's a greatness inside, that there's a true potential, and they long to clear whatever blocks them, whatever obscures them. They want to get rid of anything holding them back, so that their light, their love, their freedom, their divine potential can shine. And so people have a longing for enlightenment. They have a longing for freedom. And the truth is, they're already free. The journey cannot give you anything. It's not a process of adding in something. It's a process of subtraction. When you subtract away the blocks, the shutdowns, the lies we tell ourselves, the negative beliefs we have, we subtract that away. And then the natural freedom and enlightenment, the natural love that is your soul, this eternal presence, it can shine. I'm very, very blessed. I feel that Slovakia is gifted with the beautiful souls at this table to really serve in the awakening and healing here. So I really do thank you with all my heart, and thank you for the love that's using you and that's going to serve really the awakening. And I feel very graced to be in all of your presence. So, to love and to Slovakia. A zdravie. Namaste. With all my heart, I welcome you to the upcoming Journey Intensive that's happening here in Bratislava from the 25th to the 27th of October, and I can't tell you how much I'm looking forward to it. It's my first time offering this life-transforming 3-day weekend here in Slovakia, and with all my heart, I welcome you to come liberate your life, come clear the blocks that are holding you back, heal and open into the love and the freedom that is your own essence. And so I look forward to seeing you there, and until then, a deep, heartfelt namaste and a deep welcome. Let the earth touch the sky. Fly, fly high. Let the earth touch the sky. Jaya Rama,